Život je plný výziev. Keď vstúpite do novej životnej etapy, môžete sa čoraz častejšie stretávať so situáciami, ktoré skúšajú vašu trpezlivosť, vytrvalosť a sebavedomie. Mužská menopauza nie je len fyzická premena, ale aj duševná reorganizácia, ktorú mnohí ľudia nesprávne chápu. Táto éra vás však neoslabuje, ale skôr vám dáva príležitosť vedomejšie formovať svoju vlastnú cestu. Prvá a najdôležitejšia vec, ktorú musíte pochopiť, je, že prekážky tu nie sú na to, aby vás zastavili, ale aby vás posilnili. Mnoho ľudí má pocit, že menopauza je akýmsi terminálnym štádiom, v ktorom ostávajú len úspechy z minulosti. Ale to nie je pravda. Toto obdobie je ako stvorené na stanovenie nových cieľov, učenie sa nových zručností a predefinovanie svojho životného poslania. Pokrok sa nikdy nezastaví. Všetko je o tom, ako sa pozeráte na výzvy, ktoré na vás čakajú. Mnoho ľudí sa v tomto období cíti neisto, pretože veria, že ich život už pre nich nič nové neprichystalo. Každý deň však ponúka príležitosti na rast. Vaše myslenie určuje, či danú situáciu vnímate ako prekážku alebo odrazový mostík. Ak veríte, že sa dokážete prispôsobiť a vyvíjať, zmena bude vo váš prospech. Skutočná sila nespočíva vo vašich minulých úspechoch, ale v tom, čo robíte teraz pre svoju budúcnosť. Ak budete s prekážkami zaobchádzať ako s učebnými pomôckami, nielenže prežijete toto obdobie, ale môžete svoj život povýšiť na úplne novú úroveň. Otázkou nie je, že či budú ťažkosti. Takto k ním pristupujete. Mnoho ľudí uviazne v tejto dobe, pretože v zmenách vidia stratu, nie nové príležitosti. No každá zmena v sebe nesie niečo cenné, ak ju dokážete vidieť ako šancu na rozvoj. Zamyslite sa nad časom, keď ste boli predtým v ťažkej situácii. Možno je to zmena kariéry, zlom vo vzťahu alebo rozhodnutie o životnom štýle. Možno ste si boli spočiatku neistí, no neskôr ste si uvedomili, že tieto momenty boli skutočne formujúce. To isté platí aj teraz. Ak toto obdobie zvládnete so správnym prístupom, môžete sa z dlhodobého hľadiska stať silnejšími a uvedomelejšími ako kedykoľvek predtým. Kľúčom je, ako sa k tomu postavíte a aké rozhodnutia na základe toho urobíte. Vám v tomto období otvárajú. Možno práve teraz nastal čas na rozvoj nového životného štýlu. Možno budete musieť konečne realizovať svoje dlho odkladané plány. Možno začnete vidieť seba, svoju silu a ciele z úplne novej perspektívy. Nebojte sa nového, pretože neznáme vždy skrýva potenciál rozvoja. Zo svojej minulosti ste už nazbierali množstvo skúseností a teraz máte možnosť ich vedome využiť. Ak ste vždy túžili rozvíjať určitý životný štýl, vydať sa na novú kariéru alebo sa jednoducho dostať do lepšieho psychického a fyzického stavu, je najvyšší čas na tom začať pracovať. Menopauza nie je prekážkou, ale šancou predefinovať sa. Otázkou nie je, ako sa zmene vyhnúť, ale ako ju využiť vo svoj prospech. Život vždy ponúka nové príležitosti, tie sa však naplnia len tým, ktorí sú ochotní urobiť prvý krok. Ak sa nebojíte výziev, ale vnímate ich skôr ako príležitosti na učenie, toto obdobie môže byť pre vás odrazovým mostíkom. Nový začiatok, kde sa môžete stať ešte silnejšími. Mentálne, fyzicky a emocionálne. Mužská menopauza prináša nielen fyzické zmeny, ale aj psychické a emocionálne výzvy. Jedna z najväčších prekážok nie je vo vašom tele, ale vo vašej mysli. Spôsob, akým premýšľate o tomto období, úplne určí, ako na vás bude pôsobiť. Ak máte pocit, že toto obdobie je len začiatkom úpadku, potom ho skutočne zažijete. Ak v tom však spoznáte príležitosť, môžete otvoriť úplne novú kapitolu svojho života. Duševná sila a formovanie myslenia sú v tomto procese kľúčové. Mnoho ľudí sa počas menopauzy cíti neistých, pretože strácajú identitu, ktorú predtým zakladali na svojej fyzickej sile, výkonnosti alebo mladosti. Ale skutočná sila nespočíva v tom, aký ste boli pred 20 rokmi, ale v tom, čo robíte so súčasnou situáciou. Mužnosť nie je len záležitosťou fyzického výkonu. Skutočná mužnosť sa prejavuje vašou schopnosťou prispôsobiť sa, vyvíjať sa a predefinovať sa. Sila neubúda, len sa prejavuje v inej podobe. Toto obdobie vám dáva príležitosť vybudovať svoju mužnosť na nových základoch, prostredníctvom skúseností, múdrosti a vedomých rozhodnutí.
Ako môžete posilniť svoje myslenie v tejto fáze života? Prvé, príjmiete zmenu a formujte ju na svoj obraz. Namiesto toho, aby ste s ním bojovali, začnite ho formovať podľa vlastných pravidiel. Nezameriavajte sa na stratu mladosti, ale na nové príležitosti, ktoré sa pred vami otvárajú. Teraz je čas načerpať silu z minulých skúseností a stať sa najlepšou verziou samého seba. Druhý, bojujte s negatívnymi myšlienkami. Najväčšou prekážkou často nie je samotná zmena, ale to, čo si o nej poviete. Ak stále opakujete: už nie som rovnaký, už nemám toľko energie ako kedysi, toto obdobie už nie je o mne. Potom sa tak naozaj budete cítiť. Ale ak preformulujete tieto myšlienky a zameriate sa na možnosti, vaše telo a myseľ ich budú nasledovať. Skúste radšej toto. Teraz mám príležitosť budovať svoj život vedomejšie. Svoju energiu sústreďujem na to, na čom skutočne záleží. Každý jeden deň je nová šanca stať sa silnejším. Vaše myslenie formuje vaše pocity a vaše pocity určujú vaše činy. Ak sa k tomuto obdobiu postavíte pozitívne, môžete si dať úplne nový impuls. Tretí, nelipnite na minulosti, žite prítomnosťou. Jednou z najväčších pascí, do ktorej sa mnohí muži v tejto životnej etape dostanú, je neustála nostalgia. Spomienky na minulosť sú dôležité, ale ak sa príliš upnete na to, čo sa stalo v minulosti, nebudete sa môcť plne sústrediť na prítomnosť a budúcnosť. Opýtajte sa sami seba: čo môžem teraz urobiť pre svoju budúcnosť? Aké ciele si môžem stanoviť v tejto fáze života? Ako sa môžem stať silnejším, nielen fyzicky, ale aj duševne? Minulosť sa už stala, ale súčasnosť a budúcnosť sú stále otvorenou knihou. Teraz je len na vás, ako budete pokračovať v písaní tohto príbehu. Štvrtý, rozvíjajte svoju sebadisciplínu. Jedna z najdôležitejších vecí, ktorá rozhodne o tom, či toto obdobie úspešne zvládnete, je sebadisciplína. Nemusíte byť neustále motivovaní, stačí byť dôsledný. Zamyslite sa nad tým, väčšina úspešných ľudí nedosahuje svoje ciele, pretože sú vždy motivovaní, ale preto, že vyvinuli systém, ktorý im pomáha napredovať aj v ťažkých dňoch. Čo môžete urobiť pre rozvoj svojej sebadisciplíny? Stanovte si denný režim. Ak máte každý deň trochu času na zlepšenie, či už ide o cvičenie, učenie alebo sebareflexiu, z dlhodobého hľadiska môžete dosiahnuť obrovské zmeny. Urobte každý deň jeden malý krok. Nemusíte robiť žiadne drastické zmeny. Stačí sa každý deň dostať o kúsok ďalej. Robte vedomé rozhodnutia. Neriaďte sa len prúdom, stanovte si, čo chcete dosiahnuť a podľa toho konajte. 5. Obklopte sa pozitívnymi vplyvmi. Vaše prostredie výrazne ovplyvňuje spôsob myslenia. Ak sa obklopíte ľuďmi, ktorí veria vo vývoj a pokrok, bude pre vás oveľa jednoduchšie napredovať. Nájdete komunity, v ktorých ste obklopení inšpiratívnymi ľuďmi. Pridajte sa do skupín, kde môžete zdieľať svoje skúsenosti a získať motiváciu od ostatných. Ak vás prostredie brzdí, je čas to vedome zmeniť. Nedovoľte, aby vám negatívni ľudia vzali vašu dynamiku. Zhrnutie. Mužská menopauza nie je o tom, čo stratíte, ale o tom, čo môžete získať. Toto obdobie vám dáva príležitosť predefinovať sa, posilniť svoje myslenie a dať svojmu životu nový zmysel. Nenechajte sa obmedzovať negatívnymi myšlienkami a starými návykmi. Vy rozhodujete, ako túto fázu svojho života zvládnete. Teraz je čas formovať svoju budúcnosť plnou silou. Otázkou nie je, či to dokážete, ide o to, či ste ochotní urobiť prvý krok.